Leto je v plnom prúde a my často nie sme doma. Chodíme k vode, na dovolenky a náš dom či byt zostáva opustený. Najčastejším spôsobom, ako sa zlodeji dostávajú dnu, je prekonanie dverí či okien. Aj polícia preto dvíha varovný prst. Skôr ako už vycestujeme na dovolenku, pred samotnou cestou by sme mali skontrolovať, či sme riadne uzamkli alebo uzatvorili okná. Netreba zabúdať na priestory podkrovia, na garáže, prípadne nejaké terasy, pivničné priestory. Čiže naozaj sa presvedčiť, že tie naše okná sú poriadne uzatvorené. Taktiež nezabudnúť uzatvoriť hlavné vchodové dvere. Dobré vchodové dvere musia spĺňať kritéria kvality, aby váš príbytok ochránili dostatočne. Jednoznačne odporúčam za stavebnú sporiteľňu, aby bezpečnostné dvere mali oceľovú konštrukciu, viacbodové uzamykanie, bezpečnostné kovanie. Základ je, aby dverné krídlo bolo samotné pevné, to znamená, mali by tam byť oceľové platne, oceľový rám, oceľové výstuhy a s kvalitným trezorovým uzamykaním, hlavne aj do podlahy, aby to uzamklo. Mnohí z nás vyberajú vchodové bezpečnostné dvere iba podľa toho, ako vyzerajú. Platí to aj pri kovaní. Nie je to však iba o estetike. Kovanie chráni cylindrickú vložku, čiže tú časť, kde vsúvame kľúč a kde odomykáme, preto kovanie by malo byť minimálne v rovnakej bezpečnostnej triede, ako je dverné krídlo. Vchodové dvere môžete zabezpečiť aj rôznymi inými prvkami. Jedným z nich je tzv. Door guard, teda dverná stráž. Na prvý pohľad toto zariadenie pripomína modernú bezpečnostnú reťazku. Silný tón alarmu, ktoré toto zariadenie generuje, určite odstraší zlodejov. Kľúče. Počas odchodu na dovolenku doslova postrach. Rozmyslite si, či ich necháte pod rohožkou. Hlavne seniori robia chybu, že nechávajú kľúče na dohovorených miestach pod rohožou alebo v kvetináči, takže aj ich upozorňujeme, aby nenechávali kľúče na takýchto vopred dohovorených miestach, pretože tieto miesta sú veľmi dobre známe páchateľmi trestných činov. Okno vie zlodej rozbiť alebo vypáčiť. Ochrániť sa oplatí bezpečnostným zámkom alebo fóliou. Niektorí z nás však volia aj mreže či žalúzie. Dokážu nás ale ochrániť. Vonkajšie žalúzie, pokiaľ sú z hliníkového pevného materiálu, dokážu odolávať zlodejom, ale bežné plastové žiaľ Bohu nie. Ak potrebujete vymeniť dvere a okná za bezpečnostné, myslíte na to, že pomôcť vám môže stavebné sporenie. Peniaze si môžete sporiť alebo si zobrať úver. Okná a dvere sú dokonca jedným z najčastejších účelov použitia prostriedkov stavebného sporenia. Tie bezpečnostné nevynímajúc. Pri výbere bezpečnostných okien a dvier doporučujem obrátiť sa na profesionálov, ktorý určia vhodnú variantu zabezpečenia vášho objektu. Ak je súčasťou vášho domu aj garáž, nemôže byť slabým miestom, cez ktoré sa zlodej dostane dnu. Garážová brána preto musí byť rovnako dobre zabezpečená ako vchodové dvere. Dnešné moderné garážové brány sú opatrené senzormi, ktoré hlasno ohlásia prípadné nebezpečenstvo. Či už to je pokus o násilné vniknutie do objektu alebo požiar. Iné senzory zase zabezpečia bezpečnosť prevádzky garážovej brány tak, že pri zatváraní zastavia zatváranie dverí v prípade identifikácie prekážky. Na zaobstaranie si bezpečnostných prvkov do vašej domácnosti sa môžete pripravovať sporením. Ak ale peniaze potrebujete i hneď, aj to je možné. V prípade potreby okamžitého financovania je možné poskytnúť medziúvery bez potreby predchádzajúceho sporenia.